Dizajnujem náhodné logo kdekoľvek na svete. Roztočím koleso šťastia a padla nám Guaranda. Otvárame si Google mapy. Náhodne kladiem panáčika. Trošku sa tu pomotám, aby som našiel niečo, čo by mohlo vyzerať zaujímavo. Toto sa mi celkom pozdáva. Maryboy Ice Cream. Uvidíme, čo z toho dokážem vymyslieť. Minimalizmus, jemné krivky a pastelové farby. To je presne to, čo človek čaká, keď si predstaví zmrzlinu počas horúcich letných dní. Zámerne som zvolil hravý štýl, ktorý vyvoláva chuť a radosť zo sladkého zážitku. Pri tvorbe loga som sa sústredil hlavne na detail. Z písmena Y, ktoré je na konci názvu, som vytvoril malý kornútik s kopčekom zmrzliny. Tento jednoduchý prvok okamžite hovorí zákazníkovi, čo môže očakávať. Príjemné osvieženie a sladký pôžitok. Farby sú jemné, pripomínajú ovocné príchute a dokonale vystihujú sviežosť a prívetivosť. A toto je výsledok. Z obyčajnej prevádzky z Afriky, prémiová značka, ktorá by obstála aj v centre Paríža. Páči sa ti tento koncept? Nezabudni nám dať follow pre viac takýchto videí.